Slovenská krajina má svoj snem, vrcholný symbol samourčovacieho práva. Prví poslanci slovenského snemu skladajú sľub do rúk ministerského predsedu doktora Jozefa Tisu. Národom zvolení poslanci slovenského snemu jak 14. marca 1939 vyhlásili samostatnosť Slovenska na životnom priestore, na ktorom slovenský národ vyše 1000 rokov žije a pracuje. Bezúhonnosť tohto obranného aktu bola trňom v oku benešovských pragocentristov i gotwaldovských socialistických internacionalistov, ale aj skrytých predstaviteľov maďarskej iredenty. Preto desiatky rokov sa pokúšali túto udalosť zamlčať. Súčasne boli odstránené pamätníky, ktoré ich pripomínali. Prispeli tak k názorovému chaosu v historickom povedomí spoločnosti. V ňom celkom zanikla spomienka na obrannú vojnu slovenského národa v pamätných dňoch marca 1939. Vojenský útok Maďarska proti Slovensku v marci 1939 nebol izolovanou lokálnou vojenskou akciou, ale dobre premysleným zásahom. Smeroval proti zvrchovanosti a celistvosti práve sa formujúceho slovenského štátu. Pri rozpade Československého štátu na jar 1939 maďarská politika mala niekoľko variantov na obnovenie nadvlády nad Slovenskom v duchu svetoštefanskej koruny. Maďarsko samo nemohlo presadiť svoje mocenské ambície. Maďarsko chcelo nielen profitovať z nemeckého úspechu po mníchovskom rozhodnutí, ale priamo sa podieľalo pri likvidácii republiky. V hre bola Podkarpatská Rus. V Budapešti, aj keď s nevôľou, sa museli prispôsobiť nemeckému rozhodnutiu a vyčkávať, kedy im dá Hitler zelenú. Bolo pre nich výhodnejšie neforsírovať Slovensko ako samostatný problém, ale zatiahnuť ho do politických kalkulácií s Podkarpatskou Rusou. Takouto taktikou rozhodli sa zasiahnuť do práve sa formujúceho štátu, narušiť jeho územnú celistvosť a tým rozhodnúť aj o budúcom osude celého Slovenska. Operovalo sa s údajnou geografickou a hospodárskou jednotou Podkarpatskej Rusy s východným Slovenskom, čím odôvodňovali nárok Maďarska na celé územie východného Slovenska až po Poprad. Argumentovalo sa etnickými odlišnosťami východných Slovákov, ktorí údajne stoja bližšie k obyvateľstvu Podkarpatskej Rusy než k Slovákom na strednom a západnom Slovensku. V Maďarsku sa opierali aj o veľmi pochybnú tézu, podľa ktorej obyvateľstvo východného Slovenska je národne vlažné a preto prípadný maďarský útok nenarazí na odpor a dokonca v Budapešti tvrdili, že Slováci budú vítať maďarských honvédov ako osloboditeľov, ktorí im pomôžu navrátiť sa do lona Svetoštefanskej ríše.
Nemeckej vláde Budapešť celú vec predostrela tak, že nejde o rozšírenie maďarskej okupácie na slovenské teritórium, ale iba o riešenie sporného územného pohraničného pásu v šírke 10 až 15 kilometrov tam, kde mierová zmluva neurčila presnú hranicu a ktoré územia maďarská armáda musí obsadiť zo strategických a operačných dôvodov. Po skončení akcie sa Maďarsko dohodne so slovenskou vládou o definitívnej hraničnej čiare na princípoch viedenskej arbitráže, teda etnických hraníc. Ak by táto vojenská akcia skončila pre Maďarsko s úspechom, potom by nasledovalo veľké riešenie. Veľké riešenie predstavovalo rozšírenie agresie na celé východné Slovensko až po Poprad. Maďarskí honvédi boli pripravení k útoku aj na iných miestach. Značné vojenské sily mali sústredené pri Košiciach a v okolí Nitry. V celej veci hralo Nemecko nečistú hru. Navonok vystupovalo ako ochranca slovenského štátu, ale nepostavilo sa proti tzv. Malému riešeniu. Na Horthyho list Hitler odpovedal pozitívne a súhlasil s územnou stratou Slovenska na východe. Maďarská propaganda rozširovala správy, že Nemecko sa vzdalo Slovenska a Maďarsko má voľné ruky až po Váh. Diplomatické a vojenské prípravy k útoku prebiehali v čase, keď sa medzi slovenskou a nemeckou vládou viedli rokovania o tzv. Ochrannej zmluve a nemecká politika narastanie maďarského nebezpečenstva pre Slovensko využívala na to, aby primela slovenskú vládu k väčšej ústupčivosti. Poľskí vládni činitelia vyhlasovali, že je v poľskom záujme, aby celé Slovensko bolo pripojené k Maďarsku. Widzę przekraczające dziś wojska pod naszą granicą. Patrzę, nasz sztandar, nasz czerwono-biały i chorągiew sztandaru węgierskiego trójbarwnego. Biztosan tudjuk azt, hogy ez a határ mindig közös marad, mint amilyen közös, és egy a magyar és a lengyel lélek. Bolo treba konať, kým Slovensko nepodpíše tzv. Ochrannú zmluvu s Nemeckom a kým vojenské velenie nedokončí reorganizáciu svojej armády. K vojenskému útoku podnecovali Telekyho vládu aj irredentistické spolky späté s východným Slovenskom, ktoré nástojčivo žiadali návrat do lona svetoštefanskej koruny. Žiadali, aby celé územie po Poprad bolo cestou plebiscitu pripojené k podkarpatskej Rusi. V podobnom duchu pracovala aj tzv. Rusínska národná rada v Prešove. Čas maďarského útoku bol vhodne zvolený, pretože bývalá československá armáda sa rozpadla a 22. marca 1939 odchádzali zo Slovenska posledné české jednotky, kým nová slovenská armáda bola len v stave zrodu. Maďarská regulárna armáda
plne vyzbrojená, zaútočila z 3 smerov na najvýchodnejšiu časť Slovenska. Od Veľkého a Malého Berezného v 2 prúdoch na Stakčín a Sninu. Od Užhorodu smerom na Sobrance a od juhu, od Veľkých Kapušian, smerom na Pavlovce a Michalovce. Útočníci sa na mnohých miestach zmocnili pohraničných stanovíšť bez boja. Na iných, predstierajúc parlamentárov s bielými zástavami, obrancov natoľko zmiatli, že alebo vpadli do pasce, alebo v zmätku ustúpili. Vo vojenskej lsti Maďari uplatnili i československé rovnošaty, ktoré ich vojská ukoristili pri okupácii Podkarpatskej Rusy. Lsťou boli poznačené aj taktické kroky maďarskej vlády v prvých dňoch agresie. V Budapešti boli hluchí na rozhorčenie slovenskej verejnosti a na protesty slovenskej vlády. Maďarský minister zahraničných vecí odpovedal, že maďarské vojsko nepodniká žiadne operácie na východnom Slovensku. Pravdepodobne ide o miestne incidenty vyplývajúce z toho, že medzi Slovenskom a Podkarpatskou Rusou nikdy neboli určené hranice. Pravda bola iná. Maďarské jednotky už v prvý deň prenikli na čiaru Stretava Sobrance a dosiahli vyvýšeniny pred Stakčínom. Prísaháme na Boha Všemohúceho, že budeme poslušní. Maďarská agresia vlastne urýchlila utváranie slovenskej armády, ktorá za pár dní už stála tvárou v tvár nepriateľovi a nielenže zastavila prenikanie maďarských vojsk, ale bola schopná prejsť do protiútoku. Už v prvých dňoch vojny zasiahlo aj slovenské letectvo v priestore Stakčínskeho frontu aj na bojskách v okolí Michaloviec. Aký význam zohrali slovenskí letci v deštrukcii nepriateľských síl, vidieť na podráždenej reakcii maďarskej vlády, ktorá 24. marca 1939 ako odvetu nariadila bombardovanie Spišskej Novej Vsi, ležiacej v tyle, odkiaľ